meč. Toto je tvoj meč. Tvoj krompač. Tvoj krompač. 8 kurčat som mal. 8 kurčat som mal. Ja už nemám nič tvoje. Ja už nemám nič tvoje. Akurát tak hlinu, ale tu ti nedám. Hej, 8. Hej, 8. Čoho? Kurčat. Kurčat. To ja nemám. To ja nemám. Palo mi dal len 6. Palo mi dal len 6. Tak 2 si nechal, no Tak bože. dve si nechal, no bože, Tak to ideme som sa tu už všetci dal. posrať. Koľko tomu sa posereš, že som jednal také kurčatá. A nemám nič na jedenie. Odletel. Odletel. Čo? Takto. Koľko máš Odletel tých si. koží? Koži? 2. Koži? Tak tu Dve. máš 2, urob si ponožky potom. Ponožky. Ponožky. Alebo tu máš ešte jednu. Ponožku, čo Hej, mám. ja daj mi lopatu a sekeru. Hej, a daj mi lopatu a sekeru. A urob si helmu. Ponožky si urob. Ponožky si urob. A nepotrebujem A ponožky. tu máš ešte toto, no. Vždycky to. Sekeru a lopatu mi daj. Sekeru a lopatu mi daj. Počkaj, to je mesekera. Mine. To všetko, čo mám. Ak niečo ti chýba z nástrojov, tak... Počkajte. Tomáš, Počkajte, Tomáš, Idem stoj. ti urobiť prekvapenie. Idem ti urobiť prekvapenie. Stoj na mieste. Neutekaj. Neutekaj. Ja tam pritlačím. Čo bolo? Ešte. Prekvapenie. Robíš mi Prekvapenie. materiál. Nie, tu musíš takto. Uhni. Som to dole na hlavu. Som tu len na hlavu. On to prekopáva. On to prekopáva. Hej, hajzel, loma krompač. Hej, hajzel, loma krompač. Za toho zabijem. Ha, zabil som ho. Ha, zabil som ho. Poďte, lebo mi dojde Alebo handlebar. sa zabijem. Rýchlo si počujeme meso. Poďme. Hej, mne už došiel. Poďme. Počkať, ja si idem dať na... Nie, počkať, ja si idem zobrať naspäť moje veci. Poďme. Tu máte jedlo. Poďme. keď chcete. Tu máte jedlo, keď chcete. Hoď mi jeden kus. Jedlo. Potom akurát Daj mi jedlo, potrebujem lebo ťa 4. zabijem. Daj mi jedlo, lebo ťa zabijem. Hej, mám ho. Hej, mám ho. Daj mi ešte jedno. Jedlo. Jedlo. Ty. Hej. Ty debil. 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 Daj si to naspäť, ja dám ti tu. Hej, ty si... Čo ma zabíjaš? Dobre, ja sa Zabíjaš. nechcia. Zlé úste. Tomáš, ty si mu zobral nejaké veci. Vyhač mu to tu. No poď, ešte zmiznú. No pás, ešte zmiznú. Čo? Ešte zmiznú. Ešte zmiznú. Taký tu nechá. Či ja ich nechám u seba, čakáme ťa tu. To bolo dobré. Ja fakt- Taký, že jo, mám to jedlo. Kill. Mama si zobral jedlo. Hej, že normálne som zobral jedlo, lebo on prišiel Nie, kvôli ty mi tomu ho ho zabiť. ukradol, on mi to hádže a ty mi ho ukradneš. Nehádzal ho tebe, hodil ho Nehádzal ho tebe, hodil ho Ja iba som tak, že povedal, si že mám daj mi meso zobrať. a mi ho hodil len tam, že pre neho a ty ma hneď tam buchneš. Haló. Ja som Ty si ma crafting buchol. table. A preto som odletel. Buchni ho ešte raz, nech umrie. Buchni ho ešte raz, nech Buchni ho, umrie. furt ho buchaj. Buchni ho, furt ho buchaj. Nech Čo umrie. ideš robiť, tu máš pes? Hej, No to ja mám pes. Hej, daj mi pes. daj mi pec. Kde v prdeli ste? Kde v prdeli ste? Otvor ho. Tak toto je fail. Okno. Rozbím mu okno. Daj tam, Niekomu máš kradnú kurča? Daj tam rastliny. kurča hore. Ja som že dole, ako na mesto. Ja som že dole, ako na miesto uhlia. Kde ste v prdeli vyhajzli? Kde ste v sme boli. prdeli vyhajzli? Čo? Čo? Rozdelíme si to. Hej, Rozdelíme si to. Čo si rozdelíte? Čo si rozdelíte? Neberte mi hlavne moje jedlo. Neberte mi hlavne moje jedlo. Beriem ja, hej? Ty vole, Berem ja, hej. ty vole. Poďme naspäť. Poďme naspäť. Beriem ja. Idem Berem po ja. tej... Strašne to laguje. Strašne to laguje. Teraz berem ja. Nedoseklo. Daj to naspäť. Nedoseklo. Mne to ani nedojde. Teraz berem ja. Nesekol Minecraft, to je
Nesekol Minecraft, to je fail. Teraz berem ja. Prečo mi berete moje? Čo berete? Prečo mi berete Čo tu moje to jedlo? je? To To je naše. To je naše. Teraz beriem ja. To na drevo? To horí. To Či horí. nezobral? Ani nezobral. Koľko toho máš? Koľko toho máš? Že to nechce vypnúť. On sa to nechce vypnúť. Teraz berem ja. Hej, daj to sem. Hej, daj to sem. Teraz bereš. Teraz bereš. Daj mi to. Teraz berem obidve. Teraz berem obidve. Dám tam dvere. Dám tam dvere. To ide. Ide to, nejde to. Ide to, nejde to. Dám tam dvere. Dám tam dvere. Tak to? Koľko toho máš? Koľko toho máš? Nie, 5. Šesť? Kurčat a jedno. Meso, už som jedlo. Tam to, my ideme, kde si? Tamto. Kde je? Neviem. Neviem. A tam už poďme, lebo dúfame, že na tomto nádišku. Takže ideme ďalej. Neskončíme? Už? Neskončíme? Však my nič neurobili. Čo si skončíš? Chceš skončiť? Keď chvíľu tu není. Keď Môžeme chvíľu tu není. Či tak, no tak skončíme, nie? Dobre, teraz chceš skončiť. Tak dobre, poďme si niečo Dobre, postaviť. poďme si niečo postaviť. No to je čudné, vieš, my nič neurobili. Dali sme to iba 5 a tak sme to jedli. Nič sme neurobili. Zober tam tú hubu, budú polievky. Berem tú hubu. Máš nejakú kost? Čakaj. Čo? Čakaj. Môžeš tam to tu. A takže toto je náš admin tohto serveru. Volá sa Rasta. Čo hodil? Čo? Čo? Čo hodil nám? Ste tu? Ste tu? Ste tu? Tomáš, my sme získali od admina Dia. 17 loprat. 17 loprat. Za čo? No tak sme Za uvítali. čo? Kde ste? Kde ste? Takže nemali by sme tento Takže diel už ukončiť, že nemali by sme to tento diel už ukončiť, už je to dosť dlhé, čo? Končí. Takže ďalšie
Takže ďalší diel bude zajtra alebo polajtra a budeme tam natáčať WoW a X-Pitch. Ja si vytvorím Huntera. A Tomáš, ty si vytvoríš čo? Koho? Ja už mám vytvorené. Koho? Šamana. Koľkátku? Devinu. Devinu. Ježiš, Mári. Ja som mnou v Expede a už máš Ja som 9. mnou v Expede a už máš 9. Ja som ti hovoril, že už budem expediť. No tak hej, ale tak. Hej, ja mám Tak diameč. hej, ale tak. Hej, Chceš to? diameč. Ja mám 17 dialopát. Ja mám 17 dialopát. Hej, tak si to A porozumiem. jeden Ty nemáš diaklom. diamopát? A Hajhu mi dohodil 17. Tu máš jednu. Hej, on mi dohodil 17, tu máš jednu. On mi dal 17. To je debil, že? On mi dal 17, tu máš Ale jednu. tam všetko do trhu nie? Hej, asi tak. Tu je dom, Hej, asi tu je tak. náš domček. Že môžu byť niekoho kamoš? Tak dohovorí. Hej, idem to na server písať. Tak dohovorí. Takže Tomáš, ideme si postaviť domček. Nemali by sme už ukončiť tento diel. Nemali by sme už ukončiť tento diel. Čo? Ešte sme niečo robili, aspoň 5 minút, Čo? niečo tu aspoň postaviť ten domček, nie? Ale to sme strašne dlho. Ale to už točíme strašne dlho. Sme neurobili. To je dobré. Tak to bude spodok, rýchlo. Kde ste? Kde ste? A kde ste? Kde ste? My sme si hovorili, že poď, kde si boty? My sme už išli. Keď mi vypadol Minecraft, som hovoril. Keď mi vypadol Minecraft, som hovoril. Hej, Hej. Že odišla Hej. do Skypeu. kde viem, Veď ja viem, No, tak si nemohol ísť do Skypeu. My som nevedeli. musel reštartovať komp. To úplne som musel reštartovať komp. To úplne bobne. šibnuté. Odtedy, čo si ma zabil, mi to Šibnuté. pobne. Odtedy, čo si ma zabil, mi to pobne. Lebo si ma zabil. Si mi prinosil nešťastie, Máme lebo si ma jedovatý meč, zabil. vieš? Asi tak. Prináša A nešťastie. prečo? Hej, ktorý mi zabili komp. A prečo... Prečo si ma Hej, ktorý mi zabil, zaverí ty vole? komp. Lebo mi, aj Prečo ty si ma ako zabil, prvé ty vole? búchol, a po druhé, ale ty si ma búchal kvôli tomu, aby si mi ukradol meso. Takže neférová hra. No a čo? No, tak to mne No a čo? Ale za to ma nemáš zabíjať. Teda on mi tam nechal. Nie, Teda by on mi ich tam nechal. No a čo to Ako- nejde o vec, to ide o to, že si prosto No a čo, tu zabil. nejde o veci, tu ide o to, že si ma prosto zabil. Mne to nevadí. To ja ťa Máš to zabijem veci. a poviem, ne to nevadí, máš tu veci. Dobre. Hej, dobre, tak ja ťa teraz zabijem. Dobre, ja Hej, dobre, tak ja ti teraz zabijem. Tomáš mi pomôže zabiť ťa. Tomáš mi pomôže zabiť ťa. Ja mám len 16 diablov. Že Tomáš? Ja mám len 16 diahlopát a jeden diakrum. Nikto sa v tebe zabil teraz. Nie, ja ťa zabijem za to, že si ma zabil ty. Nie, ja ťa zabijem za to, že si ma zabil ty. Však on ma dýha meč. A ja si vytvoril si On má brnenie. dýha meč. Nie, ty mi neskôr dáš veci, až potom ťa zabijem. Nie, ty mi najskôr dáš veci, až potom ťa Ty zabijem. vole, Tak ty vole, Zabiť. čo ty si začal, ty si ma zabil ako prvý. čo ty si začal, ty si ma zabil ako prvý, ty debil. No a čo ja ťa zabijem, vezmem ti veci, potom No a čo ja ťa zabijem, vezmem ti veci, potom ti ich vra... Prosto ťa zabijem, potom ti poviem prepač, Pavlo. Stavíš sa? No tak ja ti idem vtedy veci. Stavíš sa? Čo? Idem ti do vtedy veci. Čo? Čo? Idem ti do vtedy meč. Čo? Ani krompáč. A dokedy? A neviem, až ty ma A dokedy? zabíjaš. Ja ťa nechcem zabiť. Chceš ma zabiť? Ja ťa nechcem zabiť. No, vidíš, tak ti to nedám. No a čo? Tak to máš mi dať ja veci. Tak to máš mi dať ja veci. Bože, tak ty mi ukradneš veci a ešte mi ide... Až- Bože, tak ty mi ukradneš veci a ešte mi ich nechceš dať. Ty si Ty si fakt... ale ma ty si zabiť, tak ti preto nedám. Nechápeš? Ma ty zabudť, môžem zabiť aj ja. Nechápeš, že Ale to keď vôbec ma ty nechci, zabudol, ja môžem pochopíš zabiť to? aj ja. Ja som utekal a ty si ma vtedy zabil. Tak ja čo sa v tej iba nechťas. Dobre, už to radšej ukončí. Dobre, už to radšej ukončí. Dobre. Aha. Takže teraz je koniec našeho videu, takže čau. Konečne. Čaute. Konečne. Čaute. Čaute.